Žabiatko sa narodilo. Žabiatko ver silné ani buk otvorilo sivé očká, skríklo: Mama, krk! A mamička žabka milá veľmi sa mu potešila. Zavolala zakrátko: Poďte, žabky, babky, tetky, poďte, že k nám na posiedky máme malé žabiatko. Hneď sa zbehli žabky, babky, znášajú mu nové hápky, košieločky, čepčeky, periny i kolísku z trstiny. Dokola si posadali, žabiatku sa radovali. V celej šírej močarine nie je také krásne, milé, žiadne iné. Vítajú ho škrekom brekom. Akože ho neúrekom, akože ho nazveme, čo s ním robiť budeme. Dohodli sa, kvikom, kvakom, kvak, že ho nazvú žaburiakom. Tak, okúpu ho v močarine, kvak, povijú ho ako iné, tak. Papuľku má ani vráta, kvak. Bude spevák ako tata, tak. Nôžky ako sane malé, kvak. Bude majstrom vo futbale, tak. Očká veľké ako žiadne, kvak. Čo nevidí, neukradne, tak. Mamička len hlavou kýva, s láskou v očká sa mu díva. Kolíše ho na podbeli, objíma ho od radosti pred očami žabých hostí, až ho bolí bok. Hneď ťa spapám od ľúbosti. Preľaklo sa žaburiatko. Skok. Nikdy viac ho nevideli.